Takže čaute všetci, vítajte pri našom ďalšom diele z Minecraftu. A možno ste si už všimli, keď nie, tak nič sa nedie, ale stala sa mi nepríjemná vec, veľmi nepríjemná. Proste som nič nerobil na tomto svete, som tu vôbec nebol a zmizli mi všetky veci. Vôbec neviem, čím to je. A takže v podstate ideme od začiatku. Neviem vôbec, čo sa stalo. Stávnul som sa tu, boli tu zombíci, tak som si nastavil mieru milovna. A takže všetko od znova a podľa mňa také šťastie nebudeme mať a diamanty nenájdeme. No, možno áno, možno nie. Ale kopať asi nepôjdem teraz, pretože by to bolo dlho. Zase všetko od znova, to ma dosť štve. No musíme sa s tým zmieriť a tak. A teraz budú asi častejšie budú videá častejšie, pretože sú prázdniny. Nie sú letné, ale sú jarné, takže aj tak. Tak si tu musíme robiť všetko od znova. Ale asi si začneme stavať dom a kopanie nechám na off-screen. Škoda. No a nedá sa nič robiť a dneska si možno postavíme dom, len bude taký problém, že dneska budeme asi len cestovať za drevom, pretože nechcem mať dom z dreva oak, ale z iného dreva, z tmavého. Prepáč, ja som trochu aj chorý. By mohol stačiť. Krompáč. Ja som si robil 2 krompáče. Som neviem mať do budúcna. Mám 3 krompáče v inventáre. Tak. Takže naozaj neviem, čo sa stalo s tým Minecraftom. Nič som tu vôbec nebol. Tu akorát moje expy sú, ale no. Takže ideme hľadať drevo nejaké. Trochu tu je jedla. Ale sliepkov je tu dosť. Takže ale čo ma aj napadlo. Takže na drevo pôjdeme až o chvíľu. Lag. Taká škoda, že proste keď nájdete diamanty a potom vám zmiznú veci. Vôbec asi tuším, čo sa stalo, ale nie som si istý. Mám pocit, že som dotočil minulé video, som tam zostal, a potom som zomrel, som sa rýchlo odhlásil a asi tak dajak. No nič sa nedá robiť. Keby ste tak. Tak.
a je ratet. Raz, dva, 3, 4, 5, 6. A to som aj nepočítal, je to presne. Takže ideme hľadať drevo. Tá papara. Vajíčko. Vajce. Len dúfam, že potom akože to tu nájdem, nepôjdem ani ďaleko. Pretože chcem si to tu nájsť potom. Aj keď... Ale to je dobré prostredie. Takže hľadáme. Aha! Ja som asi zistil, prečo nám zmizli veci. Počkáte, ja teraz strihnem. Takže v tom, čo som si myslel, to nebolo. Mal som inú verziu a keďže som si ju zapol, sa mi vymazali všetky veci. A som sa aj pokúsil zmeniť verziu, že možno sa mi veci vrátia, ale nestalo sa tak. Takže sme na mizine. A kopať budem off screen. A idem možno si dobre za drevom ani potovať asi nebudeme, pretože sa mi ani nechce a nemusí to byť na neviem koľko kilometrov ďaleko. Kilometrov. No proste blokov ďaleko v Minecrafte. No, a napadlo. Takže ideme si tu vykopať prostredie na dom. A v dnešnej v dnešnej epizóde si postavíme asi dom. Vykopeme. Už mám natočený prvý vlog, ale ešte sa bude robiť dlho, lebo bol nejaký problém so programom a trebalo dať iný program. No, takže som dneska už by bolo na kanále mojom možno, ale pretože tie programy, som mal iný program na foťáku, tak mi proste nejaký program nešiel a tak. Tak, tu je to zahladené a ideme. Jaj. Nevadí mi to, no ale som z toho smutný. Jaj. Takže už som dokopal tu kameň. A idem narúbať drevo. Urobíme si nejaké základné nejakú konštrukciu a potom už asi ukončím diel. Nechcem, aby moje diely boli dlhé. Jaj. Drávnu bude trebať veľmi veľa. A tak. Tak si to dám, už by som vedel, koľko mám.
ale už mám dosť dreva na tie základy. Potom len si označím teraz. Keď som povedal, že som chodí trochu. Raz, dva, tri, štyri. Kde? Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem. Zoberiem si drevo mám celkom dosť, ale si to označím. Počkajte, raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, osem, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Tu bude možno 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 8. No. A tu bude 1, 2, 3, 4, 5. Raz, no 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Tu si dáme blok dreva. Čo robíme, že raz, dva, tri. Stawiamy domček. Idem tu vyplniť. A vlastne len tuto dám, lebo tu zbytočne to budem dávať, lebo tu bude podlaha. Som späť. No, začnem možno aj s podlahou trochu. No a idem si narúbať drevo, potom sa vrátim a potom ukončíme diel. Takže už mám drevo. Tu si to dám, tak. Trochu to vykopem. Fakt ma mrzí tá vec s diamantmi. Ale nedá sa nič robiť. Takže tak. Kopem a keď sa mi minie drevo, tak tento diel ukončíme. Pretože no sa mi rozbila lopata, si pôjdem robiť novú. Druhá lopata. Mne už sa jedna rozbila. To si musím dať. Jaj, tu je uhno.
tamto uhlie, čo je tam v tom, čo som spomenul hneď, jak som sa spavnul, som ešte nevykopal. Tak. A tak. Takže došlo mi drevo. To bude asi na tento diel všetko. Počkať. Idem tak. Môjho nového domčeka. A takže teraz by som tento diel ukončil. Keď sa vám moje video páčilo, dajte like a určite video zdieľajte. A keď ste na mojom kanále noví, čo možno keď pozeráte toto video, väčšina z vás je tu nových, lebo mám tu len jedno video. No, ale proste dajte odber, keď vás zaujala moja tvorba a uvidíme sa na budúce. Dovidenia!